Hrozí našim mestám a dedinám, že im hneď za domami postavia obrovské veterné turbíny kvôli koaličným bojom o kreslá. Tomáš Taraba poslal Dankovi drsný odkaz, že z ministerstva neodchádza, no zároveň musel zachraňovať 100 milióny eur pre Slovensko. Pozrite sa na jeho ostré slová priamo vo videu. Pred pár minútami do stretnutia on povedal teda, že padla jasná dohoda, že tá kompetencia ostane jednoznačne na obciach pri schvaľovaní, takže aký je ten širší výsledok toho rokovania? Ja chcem oceniť, že naozaj to bolo veľmi faktami nabité stretnutie. Za ministerstvo životného prostredia aj za plán obnovy pán podpredseda vlády Drucker, pán premiér. Veľmi jasne sme veďovcem povedali, že Slovenská republika je vďaka aj aktivite jediný štát Európskej únie, kde nevie vzniknúť žiaden veterný park bez dohody mesta a obce. Dali k tomu aktívne vyjadrenie, súhlasné stanovisko. Tu sme v špecifickej situácii, sme nútení prijať tzv. Dokument, ktorý sa volá, že akceleračné zóny, ktoré vlastne mapuje poveternostné primárne podmienky na Slovensku, kde parky vedia stavať. 81 zón pôvodne, sme sa ocitli vlastne v jednej, ktorá je rozdelená na dve časti. A jasne sme ubezpečili mesta a obce, že jedna vec je to, čo nám vyplýva kvôli predošlej vláde z plánu obnovy, aby sme neprišli o 450 miliónov, čo ak by sme mali príspech, sme veľmi jasne aj povedali, že by to išlo v rámci úspor na úkor samospráv, pretože toto rozhodnutie sa týka najmä samospráv. Na druhej strane sme jasne prezentovali dve veci. Jedna vec je nejaká formálne splnenie požiadavky, to znamená, my musíme samozrejme pre Európsku komisiu ukázať, že je strategická EIA, nejaká EIA. A potom je druhá fáza, to je realizačná. A všetci rozumieme, že to sú dve rôzne fázy. Jedna vec je niečo v papierovej podobe prijať a druhá vec je niečo ísť realizovať. A na to, aby ste niečo mali realizovať, potrebujete stavebné povolenie, vy nepotrebujete EIU. Tak je vám bez EI neviete ísť do stavebného povolenia. Ale pre stavebné povolenie nestačí. To je dôležité, to musí každý uvedomiť. A v tom stavebnom povolení majú úplnú jasnú garanciu, že inšpekcia životného prostredia nevydá bez súhlasného stanoviska dotknutých obcí žiadne stavebné povolenie. To znamená, ten park by tam vedel reálne vzniknúť aj vtedy, kedy mesta a obce s tým aktívne súhlasili, čo nesúhlasí nikto. Takže aj takto to pôjde na vládu, bude uznesenie prijaté, kde bude jasne konštatované aj s odvolávkami na paragrafy, že mesta obce majú len plnú kontrolu. Toto riešenie zároveň zabezpečí aj splnenie toho, čo Európska únia od nás požaduje. Na druhej strane na zem príde fakticky výsledne bude. Druhá vec, ktorá je, čo si treba uvedomiť, že tým žiadateľom tých povolení v tomto prípade je štátna spoločnosť JES. Štátna spoločnosť JES je teraz 50% štát, s tým, že v dohľadnej dobe pán Ferner nás informoval, že to bude 100%. Takže to nie je teraz, že nejaký súkromný investori by tam mohli niečo stávať. To sa vie štát zagarantovať, že v mene spoločnosti JES ani nebude vykonávať nejaké kroky, aby tam proste k tej výstavbe došlo. To znamená, ja si myslím, že sme sa úplne dohodli. Ľudia na Žantene si môžu byť istí, že do výstavby sa tam ničoho nepôjde. Na druhej strane sme jasne povedali, že pozrite tu, my rozumieme, že idú komunálne voľby a ja aj touto cestou chcem povedať, že sme si aj vyjasnili to, že áno, samosprávy vydali v EI a teda v strategickej EI odmietali stanovisko na verejnom vypočutí. Už to potom neposielali ako keby individuálne za svoje obce, takže toto tiež chcem korektne dať na pravú mieru. Takže podľa mňa to bolo veľmi korektné stretnutie, ale s tým, že odkaz na Zemplín je úplne jasný, že žiadny park sa dostupne. Bol potom konflikt v koalícii, mali s pánom Dankom tým problémom nevyriešený. Tak to pán Danko ten vyvolával každý nejaký konflikt a ja som za vecnú debatu. Toto nie sú samozrejme veci, tak jak to pán Danko dal, tak je bolo neskôr, ale z toho vyplývalo, že mu jedno niekto nemal 500 miliónov. Naša úloha je riešiť tak, aby Slovenci nedoplácali na nič, pretože neviete, to pre mňa je najjednoduchšie za tú postoj predmety, a viete, čo ja som zarezáral všetko, aj tie formálne veci, ktoré nebude 500 miliónov. Takže keď niekto toto veľmi o tomto sníva, viete, pre nás to je najjednoduchšie vidieť nejaký jeden papier a
Slovensko by o 500 miliónov prišlo, mojou úlohou je práve naopak hľadať riešenia, aby Slovensko tých 500 miliónov neprišlo, ale na druhej strane, prosím vás ešte raz, my sme jediný štát Európskej únie, ktorý vďaka tomu, že sa nám podarilo vyrokovať v Bruseli, žiaden iný štát to nemá, že pri veterných parkoch treba aktívni súhlasovci. Pretože si to predstavte, EIA vo svojej podstate má len zisťovať to, že či niečo má dopad na životné prostredie alebo nemá. A keď má, aký veľký, aké majú byť dodatočné opatrenia na to, aby ste to minimalizovali. EIA nie je stavebné povolenie. Keď bolo EIA stavebné povolenie, tak dnes Jozef Ráš po každej EI môže nabehnúť s bagrami a stavať diaľnice. No viete, že po EI musí ďalšie roky trvať, kým dostane stavebné povolenie. Takže ja som rád za toto veci, ja som za vecné debaty. Páni starostovia prišli a samozrejme najskôr to bolo trošku také, že sme sa museli zladiť na jednu podľahnú dĺžku, ale výsledok bolo, že vlastne sme všetci, chceme to isté, no tak keď sme to isté, tak toto je výsledok, ktorý je pre všetkých uspokojujúci. Čítam sa na rovinu, september 15. je pre vás termín konečný? Áno, pán redaktor, ja 15. september absolútne neviete takýto datum. Ale teda pôjdete na poste ministra? Ja osobne určite 15. septembra nekončím. Ja osobne žiadne rozhodnutie nepríjmem tých, že hodiny 15. septembra. Už sa hovorí, že pán premiér, že vás teda možno odvolal, to povedal nám včera pán Michalko, že už je pán Michalko, viete čo, pán Michalko, ten vie všetko, ten naozaj, keď za pán Michalko má životnosť informácie ako jeden deň. Ďakujem pekne. Ako to asi vyzerá s vami? Môj prospech je taký, že ja veľmi rád sa postavím pred ľudí za prácu, ktorú robím a veľmi rád sa budem konfrontovať tí, čo mňa vyzývajú, aby som vyšiel čo pre Slovensko robia za 3 roky. Takže ešte raz, ja 15. septembra určite neodchádzam. Ďakujem pekne. Pomohli vám nejaký post, diplomácia sa hovorila, možno nejaká štátna správa? To sú všetko nemyslí pána Michalka. V živote som o žiaden post neprejavil záujem, žiadne nechcem, žiadne nerokujem. Takže takouto formou, skôr naopak, ja chcem povedať, že naozaj to naše posledné na ministerstve je, či už sme historicky najviac spustili výstavbu či už diaľnic, či už kanalizácií, či už vodovodov, fabriku, teda firmu, napríklad SVP, ktorá za 10 rokov robila 300 miliónov stratu. Za 10 rokov do štátneho hospodárstva to mala byť jedna nemocnica, zrazu už 2 roky táto spoločnosť je v zisku. Takže ja sa mám čím chváliť. A určite nebudem sa tu na pána Michalka teraz každý reagovať. Ja 15. septembra určite neodstúpim, oni si môžu dávať dátumy, aké chcú, nech konajú. Pán Kufa si ešte kanceláriu neoberá. Ak niekde bude stávka, mohol si staviť, že či pán Kufa bude minister, tak stavte celý majetok, ja vám garantujem, že nebudú. Ďakujem. Priatelia, ako sa na tento spor a výstavbu veterných parkov pozeráte vy? Boli by ste ochotní mať vo svojom okolí veterný park výmenou za zelenú energiu a peniaze pre obec? Alebo má mať súhlas samosprávy vždy posledné slovo? Napíšte nám svoj názor dolu do komentárov. Ďakujeme za sledovanie, nezabudnite dať odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol Politický priestor.